diel ďalšieho videa, teraz je to na Minecraft, je ukážka modov, už to natáčam po druhýkrát, včera som to natáčala, ale ešte som natáčala aj multiplayer, lenže tam, tak ako sa máš, jaké je jeden zadok, no dobre, veď vieš, normálne, choď si pozrieť telku, no dobre, idem, telka, vianočný stromček. Herobrine Alex sa zalúbila. Ostatne skvelý. Kruh v Minecrafte. Ach môj Bože, vybuchne to. Vykradač. Herobrine babás. A tuto randia spolu s tým a ona. Neviem, ako sa vedia. No, nebudeme tu celú dobu. Už to tu mám nejako postavené, takže vám to ukážem, len to si nevšimnete. Toto nie sú obyčajné listy, toto je taký plot. Áno, cestička. Áno, cestička. Na sločkách sa smie aj sedieť. Hop. Ideme sem. Ahoj. Ako sa voláš? A choď tam. Ešte uráčte, dobre. Počkajte. Hľadám tu je... Pane šéf kuchár. Áno. To takto robíte každý deň? Áno, ja mu aj pomáham. Tak nič. Kuchyňa, dokonca tu je. Mikrovlnka. Tam si dáme surového králika. Dobre, nefunguje síce. Chladnička. Už tu máme aj sodu. Počítač. Jedna počítač. Ne. Kabinety tu máme aj samozrejme. Ja tak chcem. Super, dobre, ideme. Je to... Ideme sem. Počkajte. Tak toto nejako vypadá, že tak... Channel Black je trochu vylepšený. A bohužiaľ iba do toho videu vyjde. Tie ostatné som už... Takže to sú všetky predmety, čo tam sú. Tak. Potvárame truhlice. A to bude asi všetkému, čo vám dnes ukážem. A že potvárame truhlice, ale aby to nebolo krátke, niečo si ešte ukážeme bonusového. Ale to je iba z tohto modu. Takže ideme sem. Takže vám ešte niečo ukážem. Takže toto budem potrebovať, toto je kôš. Ak pozriete moju sestru, viete, že aj ona to ukazovala. Tak, ideme takto. I čo vám ukážem. Takže toto si tu ukážeme, tieto tri veci. Vy si hovoríte, že ale to bolo vonku. A mimochodom, ja viem, že to bolo vonku. I čo vám ukážem? Takže schody. A
Ale nie, teraz vážne. Takže dám strych, dokým niečo nepostavím pekného. Strych, takže toto sú všetky farby kauče. Čierna, červená, zelená, hnedá, modrá. To sú tieto farby. A mne sa najviac páči. Oranžová, samozrejme. Žiadny copyright nekúkam. A teraz vám idem ukázať ešte. Takže teraz ešte strich, dokým to nebude moje farby. Takže strich. Takže teraz je to už moje farby. Áno. A keby sa vám to nepáčilo, môžete urobiť toto. Takže inak vám to ukážem. Môžete mať takýto gauč, takýto gauč, takýto gauč. Môžeš mať takýto gauč. Alebo ho môžete mať ešte trochu dlhší. Potom môžete mať takýto gauč. Prepáčte. Trochu som to dala zle. Takže. Tak to môžete urobiť aj kocku z toho, samozrejme. Takže toto môžete urobiť. Tak to ešte to môžete samozrejme sem to dať. Nikto vám to nezakazuje. To ešte takto. Ja, že tu vytváram niečo nenormálneho, ale čo už. Že nejak takto to dopadlo. A potom môžete urobiť niečo takéhoto. No tak, to nefunguje, škoda. Strich, dokým to nezíte. Takže je strich a teraz vám ukážem najväčší nether portál, aký ide postaviť. Takže strich. Hovorím strich. Takže ideme ho teraz už iba zapáliť. Takže vidíš, aký je veľký. Vy mi určite vidíte, že to funguje. Počkajte. To tam ešte mohlo fungovať. A mýly sa stávajú. No tá. Počkajte. Niečo späť. Strich a teraz vám ukážem inakší portál. Prepačte. Takže teraz vám ukážem inakší. Ukážem vám inakší portál. Som chcel povedať. Takže takto nejako to vypadám. Čo už. A nový dokumentár napíše, čo vám to pripomína. No. A to by bolo pre dneska všetko. Počkajte, ešte to nie všetko. Takže striha, teraz mi povedať, môžete tam dať. Napríklad, pre mňa to vypadá ako jazyk. Tak, nič, takže